Najčastejším slovom, ktoré sa objavuje vo volebnej kampani, je slovíčko nezamestnanosť, žiaľ. V programe Most Híd tvrdíte, že viete robiť veci lepšie. Máte tam dokonca číslo, že sa dá nezamestnanosť znížiť o 30%. Prezraďte ako. Jednoznačne, čo sa týka ekonomicko-sociálnych aspektov, Most Híd má ako top prioritu vyriešenie problému nezamestnanosti. Strana Most Híd chce znížiť nezamestnanosť minimálne o 30%, to znamená samozrejme v strednodobom horizonte, to znamená zo súčasných 14% chceme, aby zo strednodobého horizontu bola jednociferná nezamestnanosť, respektíve taká nezamestnanosť, aká bola pred začiatím krízy. Samozrejme, čo sa týka dlhodobej perspektívy, tak taká optimálna miera nezamestnanosti na Slovensku je plus minus alebo okolo 5%. Tomu sa hovorí prirodzená miera nezamestnanosti. Treba ešte podotknúť, že nezamestnanosť nie je len problémom súčasných posledných rokov, ale dlhodobým problémom a Slovensko je zase v tých najhorších rebríčkoch, čo sa týka dlhodobej nezamestnanosti. To znamená plus minus, my máme už viac ako 10 rokov, máme tzv. Dlhodobú nezamestnanosť na úrovni 8%. Čo sa týka, akým spôsobom to chceme vyriešiť, samozrejme je to súbor opatrení, ktoré musia byť previazané. Ja postupne vymenujem tie opatrenia. Takže prvé opatrenie je zmeniť systém vzdelávania tak, aby bol prispôsobený praxe. To znamená, že previazať pracovný trh so vzdelaním. U nás sa to nerobí, u nás sa jednoducho školstvo je prispôsobené tomu, že dostáva peniaze od počtu žiakov a nie od toho, či tí žiaci sa uplatnia v praxi alebo nie. Celý systém treba zmeniť aj z toho pohľadu, aby podniky priamo už boli zaangažovaní vo vzdelávacom systéme, aby poskytovali nejaké výhody žiakom, ktorí vlastne potom pôjdu k ním pracovať. My ako štát, alebo my ako strana budeme podporovať tieto podniky rôznymi zvýhodneniami, pokiaľ sa budú zaujímať už, alebo zasahovať priamo do vzdelávacieho procesu. Čo sa týka ďalších opatrení, ďalšie druhé opatrenie je výstavba infraštruktúry v regiónoch, ktoré sú najviac zaostalé, respektíve kde je najvyššia miera nezamestnanosti, pretože aj tak nakoniec reálnu prácu dá fabrika a nie systém odvodov. Jednoducho ľudia tam, kde žijú, budú musieť tam konkrétne, alebo väčšina z nich musí tam pracovať. Takže my podnikateľov zase nedotiahneme do tých regiónov, pokiaľ nebude infraštruktúra. To znamená, nebudú tam prípojky, nebudú tam kvalitné cesty a podobne. V rozumnej miere samozrejme infraštruktúru podporujeme aj s tým, že môžu byť tzv. PPP projekty, ale samozrejme za iných podmienok, ako je to súčasne a vždycky to proste musia byť primerané náklady. Ďalším opatrením je pokračovanie decentralizácie verejnej správy a to znamená, že aj aktívna politika trhu práce má byť postupne prenesená na úrovni samospráv, pretože tie lepšie vedia a lepšie poznajú ľudí v svojom okolí, ktorí sú nezamestnaní a potom samozrejme vedia aj lepšie využiť tie nástroje, ako povedzme z centra z Bratislavy. Ďalším nástrojom je aj to, že napríklad v niektorých prípadoch, a neviem, v štátnej službe treba jednoducho ohraničiť vek, kedy človek môže byť v štátnej službe. To znamená, my navrhujeme, aby v štátnej službe mohli byť ľudia len do 65 rokov a jednoducho, aby sa mohli zamestnať v štátnej službe mladí ľudia, lebo teraz vzhľadom na to, že tento vek alebo táto hranica bola zrušená, tak vlastne mladí ľudia nemajú žiadnu perspektívu zamestnať sa v štátnej službe. Okrem týchto opatrení, samozrejme, súhlasíme aj s tými, ktoré aj iné strany ponúkajú, to znamená zásadná zmena odvodového systému, tak aby sa oplatilo podnikať. Určite je to dôležité zlepšenie
podnikateľského prostredia a určite samozrejme v neposlednom rade treba hovoriť o flexibilite, o pružnosti zákonníka práce tak, aby ľudia nepracovali na čierno, ale jednoducho, aby sa im oplatilo zamestnať a tak znížiť. Takým spôsobom, súhrnom týchto opatrení sme presvedčení, že znížime mieru nezamestnanosti, ako som povedal, minimálne o 30%.